Dnešným dňom teda uvádzame do prevádzky 8 vozidiel. Sú to vozidlá, ktoré sú v štandarde bratislavskej integrovanej dopravy, to znamená sú nízkopodlažné, majú zariadenia pre zdravotne postihnuté osoby a vozičkárov, sú plne klimatizované. Elektronické tabule majú takisto plné informovanosti cestujúcich, takže takto vyzbrojené vozidlá sme ešte nemali. A k investičnému programu vlastne sme pristúpili až po naozaj niekoľkých dlhých rokoch a potrebujeme takéto vozidlá. Prímestskú dopravu v Bratislavskom kraji vykonávame na základe objednávky samosprávneho kraja a preto samozrejme nemohol chýbať na tomto odovzdávaní ani zástupca Bratislavského samosprávneho kraja, predseda pán Frešo. Autobusy sú nasadené na všetky 4 smery, ktorými naše autobusy v prímestskej doprave jazdia. Na cesty vyražajú už dnes, takže cestujúci sa s nimi hneď stretnú v prevádzke. Aby sme aj ich ľuďom v podstate vo viacerých regiónoch predviedli a na druhej strane, aby sme ich otestovali v rôznych podmienkach, kopec, rovina, taká záťaž, onaká záťaž, pretože nám dajú zase cenné skúsenosti pri ďalších nákupoch vozidiel, že ktorým smerom ísť. Naši vodiči pôvodne prešli školením, ktoré v tom školení sa teda dozvedeli viac o týchto problémoch, ktoré majú títo ľudia a vlastne sa naučili pomáhať. To znamená, každý ten typ si žiada inú pomoc, iného charakteru, takže vodiči prešli naozaj chodia týmito linkami školením, kde vlastne majú základné informácie, ako pomôcť, aké sú príznaky, čo treba vlastne riešiť, takže toto veľmi pomôže, si myslím, tej vzájomnej nejakej spolupráci a preprave vlastne tohoto človeka a zároveň v rámci keď sa bavíme napríklad o prímestských autobusoch, tak túto sa bere väčší ohľad a snažíme sa stále viac a viac týmto handicapovaným ľuďom vlastne prispôsobiť a zabezpečíme naozaj na tej stanici, aby do toho autobusu mohli nastúpiť, aby to nebolo pre nich komplikované. To, že máme nejaké povinnosti pre toho cestou, je samozrejme z toho dôvodu, aby im ten komfort potom bol zabezpečený. To znamená, oni majú vlastne povinnosť sa nahlásiť, keď idú nejakou cestou dopredu a my vlastne všetko robíme preto, aby sme im pomohli ísť do autobusu, prípadne vystúpiť v autobuse, prestúpiť niekde inde a tak ďalej. Takže to je vlastne zámerom tohto opatrenia, aby naozaj tí cestujúci mali tie práva, vedeli sa ich domôcť. Obnova vozového parku bude pokračovať nákupom ďalších autobusov v celkovom počte 130 vozidiel. Mali by to byť takisto nízkopodlažné autobusy, ktoré umožnia ľahšie cestovanie ľuďom, ktorí sú odkazaní na invalidný vozík, ale samozrejme aj mamičkám, ktoré idú s kočikom, alebo aj starším ľuďom, ktorým sa horšie nastupuje do klasického autobusu.